Zdravíme všetkých hamburgerové deti. V našich nových videjkách, toto je nulté videjko, ktoré sme nazvali Na vršku a má to byť séria, kde každý týždeň budeme vydávať jeden diel, ktorý bude o... Vždycky nejakých aktuálnych témach, čo sa deje, kto dal aký status, kto dal aké vtipné video na internet a my sa to budeme snažiť nejak komentovať. Na zdravie. Ešte jedno? Nie. Ale nie, v skutočnosti to bude o ekonomii, budeme sa baviť o nejakých aktuálnych témach, väčšinou domácich, ale aj svetových. A keďže nám sa už v Bratislave roztopil sneh, ale ešte stále inde, tak sa budeme baviť aj o lyžovaní, pretože jedna z tém, ktoré sme zachytili v posledných dňoch, bolo, ľudia sa masovo sťažovali na to, že na Vianoce stála lyžovačka v Tatrách, ski pass, že stál denný 60 eur alebo podobné sumy. Čo je z takého ekonomického hľadiska tak zaujímavá téma, pretože na tom sa dajú vykresliť viaceré také fenomény, ale povieme si o niektorých ďalších veciach. Čo je sranda, že ani jeden z nás nelyžuje, vlastne ideme sa... To je pravda. Budeme ako také klasické ekonomovia, že ideme komentovať niečo, čo nerobíme, o čom skoro nič nevieme. Ale už sme videli lyžiarov. A na to sme trénovaní, na to sme študovali, aby sme sa vedeli k všetkomu vyjadrovať. Tak aká je pointa, že ľudia sa sťažovali, 60 eur, to je drahšie ako v Rakúsku, služby sú horšie, ako je to možné, to je nejaká... Vlastne nejaká chamtivosť tých vlekárov, ale respektíve tých prevádzkovateľov, čo síce pravda je, ale... Čakal som také rýchle premostenie, ale pointa je v tom, že ľudia vnímajú cenu ako keby nejaký redistribučný nástroj, že keď je vyššia, tak jednoducho zarába podnikateľ a chudák zákazník musí viacej platiť, alebo keď je náhodou nižšia, tak zase je to dobre pre zákazníka a podnikateľ málo získava. V skutočnosti cena má aj trošku iné vlastnosti alebo iné funkcie v hospodárstve, a to konkrétne také dve. Na jednej strane motivuje, hej, že keď je tá cena naozaj vysoká, tak človek, ktorý by inak nešiel sa lyžovať, alebo má možnosť niečo iné robiť, napríklad sa ísť, neviem, tankovať, alebo byť u babky, alebo ostať doma, tak tá vysoká cena ho demotivuje, ale na tú lyžovačku pôjde iba ten, kto naozaj si to vysoko váži. No a aká je pointa, že prečo je to dobré? Lebo dobré je to preto, lebo to samotné lyžovanie nie je nejaký nafúkovací hrad, kde sa zmestí nekonečno ľudí, ale mohlo by sa veľmi jednoducho stať, že sa ten lek alebo celé to stredisko zaplní ľuďmi a nakoniec si nezalyžuje nikto. Pointou toho prevádzkovateľa alebo hlavným cieľom je mať čo najplnší svah a zároveň mať na tom svahu ľudí, selekciu ľudí, ktorí sú ochotní zaplatiť čo najviac. A ktorí to zároveň baví, lebo keby potom svah úplne plný, tak to asi nikoho nebaví. Ja akože nelyžujem, ale viem si to predstaviť, že dlhá šora pred vlekom. Vždy sú dve diskriminácie. Buď máte diskrimináciu cenou, to znamená, je to príliš drahé, nemáte na to a sú tam len tí, čo na to majú, alebo máte potom diskrimináciu časom, že keď máte nízke ceny, tak čakáte v tej rade a zhoršuje sa vám ako keby ten zážitok z toho. Čiže vždy sa hľadajú ako keby vyváženia týchto dvoch vecí. A potom je tu ešte tá druhá funkcia ceny a to je nejaká vedomostná funkcia alebo niečo signalizuje. To, že si môžu dovoliť nejakí lekári takéto vysoké ceny, znamená, že ten biznis je naozaj ziskový a že možno, že ďalší rok sa tu otvorí nejaké nové stredisko, nejaký nový vlek a priláka to podnikateľov, ktorí budú viacej investovať. A toto tiež je veľmi dôležitá funkcia vysokej ceny. A keby sme sa ju snažili nejak regulovať alebo zakazovať, tak by sme o ňu prišli. Robo, neklep rukou, Robo, robíš buchot. Ale je tu ešte ten argument, že čo to Rakúsko, tak máme tu Rakúsko, tam sú ceny nižšie, služby lepšie, ale tu je chybný predpoklad, že Tatry a Rakúsko sú v období Vianoc substitúty. To môže platiť v nejakých iných obdobiach, ale napríklad práve v období Vianoc, keď všetci chcú byť doma, chcú si odlyžovať, večer ísť na večeru k babke, tak jednoducho do toho Rakúska nepôjdu a v tom prípade ostávajú na výber tie Tatry, respektíve nejaké ďalšie iné slovenské lyžiarske strediska. Čiže ten okruh substitútov, ktorými môžete nahradiť to lyžovanie, sa výrazným spôsobom zúžil. A to znamená, že pokiaľ sú ľudia ochotní alebo chcú tento zážitok lyžovania v období Vianoc, tak jednoducho sú ochotní zaplatiť, aj keby tam po svahu behali vlčiaci a... To sme vlastne nepovedali, že táto cena bola iba pre ľudí, ktorí prišli priamo na miesto a oni si chceli priamo tam kúpiť ten celodenný lístok. Ale ten, kto si kupoval skôr, tak mal nižšiu cenu. Takže to môže byť aj taký spôsob, ako sa snaží ten podnikateľ motivovať ľudí, aby si skôr kupovali tie ski pasy, aby si skôr zarezervovali svoju jazdu alebo svoj deň na tom svahu. No, je to dynamické oceňovanie, aké poznáme napríklad z letiniek alebo z podobných iných trhov z Uberu. Jednoducho v momente, keď rastie dopyt z nejakého dôvodu, napríklad preto, že sa zúžil počet substitútov, tak alebo alternatív, tak jednoducho ľudia majú o to väčší záujem. No a toto je téma vlastne cestovného ruchu. A do cestovného ruchu... Ako to premostíme, počkaj, do cestovného ruchu nešparajú iba podnikatelia, ale aj politici. Áno,
Od nového roku je tu množstvo skvelých zákonov a vymyslov. Jeden z nich sú cestovné poukazy, kde zamestnávateľia, ktorí majú viac ako 50 zamestnancov, musia svojim zamestnancom preplácať čas nákladov na ubytovanie na Slovensku maximálne do výšky 270 eur. Čo asi môžete čakať, že to skritizujeme, a to je pravda, skritizujeme to. Pretože je to síce na jednej strane, politik dáva ako keby nezdanený, nezodvodnený príjem, pretože z týchto preukazov sa nebudú platiť dane ani odvody, dáva 270 eur k dobru, toto máte, toto nemusíte daniť, čo je síce super. Na strane druhej hovorí, že vy to musíte použiť presne na jeden konkrétny účel, a to je ubytovanie na Slovensku. Pointa jednoduchá je v tom, že tu sa politik tvári, ako keby dokázal nafukovať tú mzdovú bázu, čo má podnikateľ nachystanú pre svojich zamestnancov, a z ktorých vypláca mzdu. Ale v skutočnosti sa stane to, že na budúci rok by možno, že tí podnikatelia zvýšili mzdu o nejaké percento, ale títo ľudia toto percento neuvidia vo forme peňazí, ktoré môžu použiť na hostičo, ale uvidia sa skôr vo forme týchto poukazov, ktoré budú musieť využiť na nejaký konkrétny účel, a to je dovolenka na Slovensku. Poviem úplne konkrétne číslo, ako priemerná mzda na Slovensku je 1000 eur mesačne, odhadovaný nominálny rast miest je 6% ročne, to znamená, že na konci tohto roka by ste mali mať v priemere o 60 eur na výplatnej páske mesačne viac, ale časť tohto môže byť pohltená práve tými nákladmi na rekreačné poukazy. Samozrejme, väčšina zamestnancov netuší, aký je odhad nominálnej mzdy, rastu nominálnej mzdy a podobne. Čiže na konci roka oni až takým výrazným spôsobom si nevšimnú, že tomu zamestnávateľ musel čas nákladov na mzdy dať nie na mzdy, ale na rekreačné poukazy. Čiže toto dobré obdobie ekonomické, ktoré máme, umožňuje skrývať náklady týchto opatrení. Kde to môže byť problém, sú zase klasicky zamestnania s nízkymi príjmami, kde tých 23 eur mesačne, alebo koľko to vychádza na rekreačné poukazy, je už pomerne slušná čiastka, ak niekto zarába minimálnu mzdu. Zároveň minimálna mzda sama o sebe pomerne výrazne narastla v posledných rokoch, takže v týchto zamestnaniach to môže byť problém. A práve títo ľudia s nízkym mzdavím, to sú ľudia, ktorí majú nejaké iné hodnotnejšie využitie pre tie peniaze, hej? Že tí ľudia naozaj možno, že potrebujú si kúpiť strávu, zaplatiť teplo, ubytovanie, a teraz im nejaký politik túto zvršku, ktorý sa to volá navršku, zaplatí alebo ich prinúti si kupovať nejakú dovolenku na Slovensku, čo možno, že vôbec v skutočnosti nebol ich cieľ alebo to, čo by chceli robiť. Veľmi zaujímavý je aj ten hraničný prípad, že vy máte 49 zamestnancov ako podnikateľ, teraz príjmete 50. Čo znamená, že zároveň s prijatím tohto zamestnanca sa vám spúšťa povinnosť týchto rekreačných poukazov pre všetkých ostávajúcich 49. Čiže okrem mzdy toho 50. zamestnanca, vy si každý rok musíte pripraviť potenciálne až 50 krát 275 eur, čo je niečo cez 13 000 eur ročne, čo vlastne je náklad, ktorý vám spôsobí ten 50. zamestnanec. No a keď sme pri nejakých nákladoch, ktoré radi vytvárajú politici a nejakých presúvajú na všetkých ľudí v ekonomike, tak sa asi dostaneme k našej poslednej téme. A to sú nejaké špeciálne nové poukazy na školské vybavenie pre prváčikov, čo je taká nová politika, ktorú naši vládni politici ohlásili, že budú príjmať. A teraz znova my môžeme, ako keď túto ekonomia začať rozprávať o tom, že neexistuje niečo ako obec zadarmo a že v skutočnosti to všetci ľudia zaplatia. Ale podľa mňa tak ako najväčší problém tohto opatrenia je, že ako vlastne vzniká a čo je za jeho cieľom. Aby som to len upresnil, je to také ceruskovné, kde jednoducho, teraz neviem, školy alebo tie deti... Školy, ešte sa presne nevie, že ako to dopadne, ale ja si myslím, že pravdepodobne to bude pre školy. Čiže oni dostanú nejaké zdroje na to, aby prváčikom kúpili cerusky, perá, zošity a čo ešte potrebujú. Hej, a toto je ďalšie také opatrenie z rady, ako sme tu mali nedávno obedy zadarmo, alebo ešte viacej dozadu sme mali nejaké lyžovačky zadarmo, mali sme aj vlak a máme aj vlaky zadarmo. A politici sa tvária, že ako keby sa snažia tie sociálne balíčky pomáhať plošne všetkým ľuďom na Slovensku. Toto však ja si nemyslím, že by mal byť práve cieľ nejakej sociálnej vlády a sociálnych opatrení, sociálnych balíčkov, lebo tie by mali práve pomáhať ľuďom, ktorí sú v nejakej ťažkej sociálnej situácii, nemajú peniaze. A keď sa použijú peniaze takto plošne pre všetkých, tak to inými slovami znamená, že ostane menej peňazí pre ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. Toto je poviem akoby taký jeden z kľúčových problémov týchto opatrení. Jednoducho, nie len to, že to všetci zaplatíme, tie zdanie, ale že tie peniaze neostanú pre tých ľudí, ktorí to potrebujú. A plus, nemá to nejaké merateľné výsledky. Akože, neviem, či je tam nejaká schéma, ako chcú merať efekty týchto... Presne, to bol ten problém, že ako to vznikalo, že my sa tu hráme, že tu máme nejakú hodnotu za peniaze a že ten postup pri tej hodnote za peniaze by mal vyzerať tak, že politici povedia nejaký cieľ, že toto chceme dosiahnuť,
teraz spolu s analytikmi nájdu nejaké rôzne prostriedky, rôzne spôsoby, ako sa to dá dosiahnuť a vyberieme si ten najefektívnejší. V skutočnosti však to, čo tu máme, nie je nejaká hodnota za peniaze, ale sú to, alebo nejaká maximálna hodnota za peniaze, ale je to skôr hľadanie nejakého maximálneho počtu hlasov voličských za peniaze. Že tí politici sa ako keby predháňajú v tom, kto vymyslí nejaké opatrenie, ktoré sa zapáči tomu medianovému voličovi, teda nejakej širokej mase, a nehľadia na to, že aké majú byť nejaké ciele, priority a podobne. Pretože samozrejme, v princípe to nemusí byť a priori zlý krok, pretože školy preplácajú vám toaleťaky, kriedy, lavice, stoličky, na ktorých tie decka sedia, tak možno by mohli aj zošity, alebo teda preplácajú učebnice. Jeden žiak, aby som upresnil, stojí okolo 3300 eur ročne. Čiže bavíme sa o tom, či 100 eur viac, 100 eur menej. Ale ako hovoril Robo, ten hlavný problém je, že je to opatrenie, ktoré je vyťahnuté z pety a není ukotvené v žiadnej jasnej stratégii zlepšovania kvality slovenského školstva alebo zvyšovania nejakej sociálnej rovnosti, keďže je to v podstate plošné opatrenie, ktoré dostanú úplne. Ale poďme to akože pekná ukážka toho, že ako vlastne funguje tá politika a politický trh, že naozaj oni nemaximalizujú nejakú spoločenskú hodnotu, ale oni veľmi jednoducho, až by som povedal tak stupidne, maximalizujú ten počet hlasov. Hej, blížia sa voľby, tak môžeme očakávať, že budú sa stupňovať tieto rôzne balíčky zadarmo a ďalšie takéto opatrenia. A my sa na to už tešíme. A to sa dozviete v ďalšom dieli, kde nebudeme iba my dvaja, takže nemusíte roniť slzy, ale budú tam aj ďalší kolegovia. Ale o všetkom rozhodne to, či budeme mať nejaké pozretia na toto krásne videjko, takže šerujte, lajkujte, srdiečkujte, posielajte babkám, tetám, susedom a vidíme sa o týždeň. Čaute. Pa.